Ktorú fasúru máte? Aj, až sekundu, ešte vydržte, ešte toto tu. Aj, toto je dneska deň. Ah, je tu Hajtová. Hej, ne, ako chodíme stále, čeraz na najvyššom súde sme boli. Naša láska. Cez kontrolu, pani Hajtová. A čo keď máte tam zbraň na nás? Zbeď. Odkýšte, hlavná. O, to bude dneska krásne. Tu je to prvé poschodie, nejak moja 25, keď nás páči. Hajtová. Nežde nás, ona niečo zaštrelí tam hore. No, takže ideme sa pozrieť na súdny proces 10-ročia. Pozdravujeme. Ty si nebezpečný, čo to tak? Jak? Kde máš to ten gulometr? Nemám nič. Ako, ani roxorová tyč, nič. Zameriavaš. Ani roxorová tyč, nič nemáme. Už ide pkiska. Pani Hajtová. Dobrý deň, celý prezidentský tým zdravíme. Kto je tu z prezidentského týmu? Pani Hajtová, vy mi unikáte od nášho posledného stretnutia z parlamentu. Telefóny neberiete. Z parlamentu, dobrý deň. Telefóny neberiete. Ja viem, že k mne prechovávate určité sympatie, ako ja guvám. Ako ja guvám. A nás chceli rozdeliť. Naša láska mala byť rozdelená. Ne? Naša láska mala byť rozdelená. Krpela na vás žiarlil. Krpela žiarlil. Všetko točíš? Jasné. Tak ako zámi lásku nechcem, ale túto... Ne, počúvajte ma, krpela na vás žiarlil. Jak som mal, pekne som s ním rozprával. Nedávajú do žalúdka toto, keď robia tú kakásu. Ne? Povedzte, ako že... Ako sa máte? No, teraz keď vás vidím, najkrajší deň, aký som mohol mať. Nevážne, ako... Tak som nechcel ráno stávať, o 4. No stával, viete, ešte dopisoval som to. No. Čo ste sa sem... A jak ste prežili posledný čas bezo mňa? No. Nemôžem sa dostať do Prezidentského paláca, ale sa dostanem. Budúci týždeň povedzte, že prídem. Ideme, máme tam jedného zamestnanca, ideme rokovať niečo. Potrebujem mu pripraviť nejaký list ako odborový zväz, lebo už na inšpektorát práce som písal, vykonali kontrolu na najvyššom súde. Povedali, musia nás prístupniť kanceláriu. Takže aj u Kisku nám musia prístupniť kanceláriu, alebo priestor, kde môžeme rokovať so zamestnancom. Čiže uvidíme sa, môžete byť pri tom. A dobre vyzerá, lepšie ako tedy, ne? Mi narastli vlasy. Áno. Jaj. Pán Krpela bude zase žiarliť. To ja už som červený. Novinári či odky... Á, to sú novinári. TASR. No? To je ešte posledná. Čiže viete, čo to je? A tak až tak dementy nie sú zase. Nie, to ja neviem, že ste dementy, ale to... Veľa ľudí sa vás pýta s týmto mikrofónom, vy ste z Markízy? Áno, alebo modrý je, no. Jaj, toto je vzrušujúci moment príchodu pána prezidenta. Lebo Kiska dostal ten pozemok za 2000 eur. Potom bol súdny znalec, kde je otázne, prečo ešte nestíhajú, ktorý ohodnotil pozemky na 100 eur aj niečo. Pojďte sa, policajte. Dobrý. Všetko zabezpečené? Žiadna bomba nehlásená? Vieš, lebo môžu nahlásiť bombu nejakú zase. Môžu už išla túto pani hlásiť bombu a majú po procese. Budeme... CPSP. Jasne. A to máte už pomaly zastaračnú techniku, jak u rezníka. No a čo, hovorím, že už máte staršiu techniku, jak u rezníka. To je moja súkromná, ty štáta. Áno, fakt? No a? Že vlastnú prenajímate ako? Čo? Vlastnú tie kúpenia? My regionujeme vlastne, svoje veci si. Jasné. Ako auto všetko svoje, no, dostaneš budget a... Hej, no super. To všetci viac tak môžu všetky tam. Ďakujem.
Ešte nie nafotiť. Ja si občem nafotiť. Teraz v tom poradí vystúpia z auta. Ona vie, že ju máme za tebu. Vy to máte voku, ja musím byť pri vás, lebo pri vás sa všetko dozviem. Tuto sú. Tuto naši špecialisti z regiónu vedia všetko. A týchto posivých ľudí Kiska okradol. Praj nevedomá. Chcem sa pána prezidenta opýtať, ako je to s divadelnými predstaveniami u tej pani Šiškovej, lebo som počul, že mu vraj robí súkromné predstavenia. Či tak niečo zakoluje, ne? Čo? Pani, no ja som zachytil som aj ja. No dúfam, že pani manželka sa to nevzde, lebo no, to by bol rozvod a bude kandidovať na prezidenta. To by mohol. Keď sa dozvie Kisková manželka o Šiškovej, bude rozvod a ešte bude kandidovať na prezidenta, no, vieš, lebo no, sa zmenia podmienky. No, tak som to vysvetľoval, hej? Kamarát Machiavelli zase zakročí. Regionálny spravodaj. Vás nikto nikdy neukáže, nie? A koľko roboty to odvádzate? Iba my. A či bude mať kontrolu takého zapiska? Takže ty to vás predbehnú, ty budú mať zabieriť o pár sekúnd skorej ako vy. Že by s tou modrou bundou krásne svietiš. Krásne svietiš. Predbehnete kolegov. Aby sme mali ak to zaostriť a tak. Všetkým vám pôjdem do zájem. A jak budem, koľko je tam, jaká je kapacita miestnosti, idem pozrieť. Jaká je kapacita miestnosti? Jaká je kapacita miestnosti? Hlavný ochrankár na mieste, musíme si nafotiť, aby nepovedali. Dobrý deň. Dobrý deň. Kapacita pojednávacej miestnosti je daná počtom 1 sedenie a to je neznáme, ne? Dúfam, že nás pustíte, ne? Že nás tam nenecháte. Dobrý deň, Daňo moje meno. Vy ste tí, čo Kiska ukradol vlastne, ne? Nepriamo. Lebo... Nedá sa povedať, že to on okradol, záhadne. Záhadne to zmizlo, lebo ja už to mesiace sledujem ten celý proces a tam sa objavili mená, jak je Žemba, Reichel, lebo tí šesť dní, čo to mali na sebe, ten bielý kôň Žembu alebo Reichela, hej, tak potom to prešlo na Kisku. Hej. Ale viete, ešte z funkcie prezidenta, hej? Správne veci žalobcu doktor Jan Franz proti inžinierovi Andrejovi Kiskovi, vstúpte do pojednávacej miestnosti. Žalobca, doktor Jan Franz, vidíte, aký láska, my máme dosť preukaz tuto dožnosti. Tady to je Thank you.
Starý otec zomrel a prepísal tieto pozemky na syna, čiže mojho otca. To sú teda u vás skorné parcely na dobu dolu. Ešte pred rokom 48 bol starý otec, ano, ktorý sa volal Otec Jan, ktorý sa volal Jan Trans. V roku 48 tieto pozemky prešli do vlastníctva štátu. V 40. vlastníctva štátu, áno, to štátem majú, boli vydané komu? Vašmu starému otcovi alebo otcovi? Otcovi už. Tieto pozemky, keďže starý otec sa zomrel, boli vydané môjmu otcovi, v spise sa nachádzali teda doklady, produkoval som tieto dôkazy. Môj otec sa teda stal vlastníkom týchto parciel v rámci reštitúcie a neskôr, kedy ste sa stal vlastníkom, je? V 88. A v roku 1988 už v auguste už môj otec daroval tieto pozemky. Teda vy sa cítite tu vlastne tomu od roku 1988, pokiaľ tomu to máme rozumieť, nech sa vám táto moja otázka bola subjektívna alebo kapciózna, cítite sa tým stále vlastníkom? Áno, cítim sa. Z čoho usudzujete, že ste vlastníkom? Cítim sa stále vlastníkom, a ďalšia teda otázka, lebo som nikomu tých nedal, ale nepredal, ani nedaroval. Dobre. Teda od roku 89, keď by ste sa stal teda vlastníkom, od roku 89. 8. 98. Odkedy ste sa stal teda vlastníkom, do roku 2016, keď ste zistil podľa vašho tvrdenia, či už nie ste vlastníkom, aký ste mal vzťah týmto parcelám? Ešte by som chcel podotknúť,
že ako tam tu na pán doktor povedal, že nájomnú zmluvu podpísal otec. Áno, podpísal ju preto, lebo ja som ešte nebol zapísal, ja som ešte nemal list vlastníctva. Hej. To bolo práve v tom čas, v tom období, keď sa to podpisovalo, čiže on ešte stále bol, preto ja som nemal ešte možnosť túto zmluvu podpísať. Ďalšiu zmluvu, prosím pekne, tam máte, že som sa či staral, či nestaral, tak prosím pekne, v máji 2001 mám podpísanú zmluvu, nájomnú zmluvu s poľnohospodárskym družstvom Mlynica a k tomu bol na základe toho som dostal aj list vlastníctva. Prosím pekne, je to z mája 2001 LVčko. Čiže táto zmluva bola funkčná, chodieval som tam skôr pre zemiaky, lebo to je zemiakárska záležitosť, až od určitého obdobia sme to zrušili, lebo nám chceli dať zrno, aj raz nám dali, tak potom sme sa dohodli, že budem sa to brať. Vy v prírode viete, kde sa to nachádza? Samozrejme. V priebehu tých rokov, odkedy ste to nadobudol až doposiaľ, bol ste tam? Pýtam sa. Možno aj pred dvoma týždňami. Lebo chodím vám tam. Lebo zase tak ani nezalýpalo, lebo to ste ako vedel, to si, ale predtým. Samozrejme. Čo sa tam robilo? Čo sa tam robilo? No, tak aby sme to dali do toho, že no, tam sa začali, tam sme chodívali dávno, lebo to som vedel, že to je po dedovi, je to otcové. No jednoducho, pôvodne to bolo teda v nájme Agrasu, tak je? Áno, Veľký Slavkov. To bol Veľký Slavkov ešte niekedy. Ale nájme sa môže s Agrasom. Potom bol, po Veľkom Slavkove. Čiže pôvodne to bolo v nájme. Po Veľkom Slavkove, tam posobil inžinier Klimek. Jasne. Potom inžinier Klimek pôsobil v Agrase. S inžinierom Klimkom bola podpísaná zmluva o vydaní, že nám vydáva tieto pozemky. A záhadne behom mesiaca alebo behom pár týždňov je zmluva u notára, že on ich osvedčuje ako vydržané pozemky. No Agras ich teda osvedčuje. No. Takže nejaká chyba sa tam stala. Lebo za mesiac alebo za 6 týždňov by niekto zabudol, že predtým nám to vydávalo. Osobne sme chodili do Veľkého Slavkova ešte. Otec bol vtedy vlastníkom, tam som chodieval s ním, lebo ja som to spomínal. Dostávali sme na to zemiaky, no tak aj ten zemiaky bolo treba do auta nahodiť. Či odkedy ste na to budol teda vlastníctvo tejto sporné kancelárie, dobre rozumiem teda tomuto tvrdeniu. A odkedy teda na to, odkedy to nám tu bol váš teda otec, vy ste bol stále teda, pokiaľ dobre to rozumiem, vy ste bol stále teda presvedčený, že ste vlastník, vychádzal ste teda z toho, že existovali nájomné teda zmluvy. Áno. Pokiaľ sa týka nájomné zmluvy s Agrasom, nájomné zmluvy Agrasom, tak argumentuje tým, že podpísal ešte otec, Jurečke, teda otec, ktorý je doposiaľ teda živý. Áno. A to z toho dôvodu, že síce tu kúpnej zmluve teda došlo, ale ešte nebola zakladovaná. Tak asi. Odborne, prepáčte, nie som... Potom poľnohospodárskemu družstvu, teda Mlynica, dostával ste za nájom za tieto pozemky? Áno. Doposiaľ? Áno. Aj v decembri toho roku. Minulého roku, pardon. Doposiaľ som dostával za tieto pozemky nájom. Dokonca dostal som nájom. Ešte v roku 2017. Nikto vám medzi tým nikdy teda nepovedal, alebo nenastala skutočnosť, že nie ste vlastníkom? Nemal som dôvod. Nemal som dôvod na to, lebo všetko fungovalo ako má. Ja som absolútne nemal dôvod skúmať, či som vlastníkom, či nie, pretože všetko fungovalo tak, ako u vlastníka. Tie pozemky boli obrábané. Kto ich obrábal? Mlynica. Tie pozemky boli obrázané, poľnohospodárske družstvo Mlynica. Ja viem, kde sa v prírode tieto pozemky teda nachádzajú. Aj teraz môžeme ísť. Aj teraz môžeme ísť ukázať. Teda keďže som ich dal ja a môj právny predchodca, to ja to nájmu, kde to boli obhospodarované, ano. V zmysle nájmu ako poľnohospodárska voda, nemal som absolútne žiaden dôvod teda pochybovať, pretože nie sú mojim vlastníkom. Na to som prišiel náhodou. Lebo na vedľajšej strane takisto tie pasy, parciel pokračujú
od električky až na druhú stranu cesty. Neviem, kde to je, to ťažko odpovedať. Hlavná cesta na Svitu. Ja nie som odtiaľ, nie som z tohto regiónu. Do Smokovca, ako ide hlavná cesta, z jednej strany je električka, cesta, a ešte z druhej strany tam ide nová výstavba. Tam to ide staviať, pať inžinier Vdoviak. Dobre, pán doktor, mne stačí. Ale tak oni potrebovali dostať sa k prístupovú cestu. A oni mi povedali, že nemajú elektriku. Ja hovorím, nie. Inžinier Bujava, ktorý tam ide stavať na druhej strane. A ja hovorím, aký je problém, veď na mojom pozemku sa, sú elektrické drvoty. Čiže vy sa to takto dozvedeli? A tak som sa dozvedel, že on mi vysvetlil, ale veď to nie sú vaše... To bolo kedy v tom roku 2016, hej? No. V roku 2016 som sa dozvedel, že nie som vlastníkom týchto pozemkov, a to takým spôsobom, že na susediacom pozemku chcel robiť stavebné práce inžinier teda Dujava, v súvislosti s inžinierskými sieťami, tak to dobre hovorím. No. Ale ja som sa vyjadril, že môže to robiť cez môj pozemok, či takto. Že elektrínu si môže stiahnuť z môjho pozemku. Že pozemku si môže stiahnuť z môjho pozemku, na čo on mi povedal, že ja predsa nie som vlastníkom. Tak. A zistil som, že to môže. Od tohto momentu som povedal. Áno, potom som požiadal, skonzultovali sme to a potom som oslovil. Tie ostatné veci sú nám známe, to proste požiadal pána inžiniera. Áno. Tieto skutočnosti a tak ďalej, tieto sa v smysle toho všetko nachádza. V poriadku, sú otázky, alebo Katka na... Ja by som sa nechcela spýtať, poznáte všetky podklady, o ktorých tu bola reč, to znamená tú dohodu o vydaní nehnuteľnosti, nájomnú zmluvu pôvodnú z 93. a ďalšiu nájomnú zmluvu. Kto podpisoval za dané spoločnosti? Meno? Klímek. Bol to pán inžinier Klímek. Za adres, nie? Nie všetky. Aj dohodu o vydaní nehnuteľnosti. On bol vtedy bol ešte šéfom štátneho majetku. Áno. Áno. Potom už bol konateľom agresu. Na všetkých týchto figuruje inžinier Klímek. Na otázku advokátky, kto podpisoval zmluvy o nájme a zmluvu o vydaní nehnuteľnosti, žalob sa uvádza inžinier Klímek. Ako to? Tak povedzte, že za štátny majetok bol... Za štátny majetok bol inžinier Klímek, potom to bolo... Agras. Agras. No a... No ale ešte potom aj osvedčenie podpísal inžinier Klímek, takže aby sme vedeli... Aj osvedčenie vyhlásenia o vydržaní podpísal. Áno. Ale to osvedčenie o vyhlásení o vydržaní, to sme na ktoré som to im naradí zabavili, teda o tom, že... Ono sú, možno, že teda si teda zaujímavé, ale sa pýtali. Dobre. Ďalej chcem, neviem, či budete tomu rozumieť, alebo nehovoril som o tom predtým, že... Myslíte mňa? Nie. Pán kolega povedal, že v nájomnej zmluve teda napadá nájomnú zmluvu, ale podstata nájomnej zmluvy je, že bola tu identifikácia parciál, podľa vás? Nerozumím týmto zmluvám, nie som právnik, prepáčte. Keby som bol geodet alebo právnik, tak snáď. Podstatné je, že obsahom tejto zmluvy ktoré sú nájomné zmluvy, o ktorej kolega hovoril, uzavretej 22.4.99. Áno. Rána zase, teda advokátka teda uvádza, že podstatou zmluvy uzavretej 22.4. je presná identifikácia parciál. Tá vyplýva aj z tak... Ja to mám z 20. mára. To mám z 22. štvrtý. To je. Že predmetom zmluvy z 22. štvrtý 1997, kde prinajímateľ je žalobca Jan Franz. Je to? Áno. A žaloba, ale najmä som agres. Identifikácia parciál v zmysle pozornosti tej vložky číslo 2. Tam je v zmluve presne napísané. V zmysle zmluvy. A čo tým chceme povedať? Chceme povedať, že už aj vtedy boli identifikované parciály, ktoré patrili výručne žalobcovi. Za kde by sa to nie? No nie, 2004. Ja je, áno, sa to uzaviera na celé obdobie. Dobre. No, a čo, ešte sa neučili zničiť? Všetky tri sú. Vidíte, celé to obdobie. Trošku rozumiem to, no. Čiže to je z roku 90. Ono bolo uzavierte na obdobie, teda 5 rokov. Áno, preto by si mýli teda 2004.
Ďakujem, pán sudcov, ja len pre upresnenie. Pán doktor, vy ste povedali, že toto len upresnenie, aby sa videlo, že nie je to také jednoduché ani pre vás, ani pre inžiniera Kisku. Tvrdili ste, že nájomnú zmluvu podpisoval Potecko 22. apríla 99 kvôli tomu, že ešte ste neboli vlastníkom. No, vy by ste sa stali vlastníkom 16.12.1998. Ako sa to zapísalo? Nie. Katastr vložil vás. Ja som sa zápisom, a vy to píšete, a ja som si to overil, stal vlastníkom 16.12.1998, čiže otec to podpisoval už, keď nebol vlastník. To len na upresnenie. Pán doktor, len na upresnenie, lebo to je zložité. Druhá vec je, že keď tu pani advokátka hovorí o identifikácii parcel, tak som rovnosti, ja tomu rozumiem, to je zrovnávacie postavenie parcel, ktoré je zbytočné, ak sporná parcela bola zameraná geometrickým plánom. Sporná parcela 662/1 bola zameraná, vytvorená geometrickým plánom z mája 1996. Čiže nemohla byť predmetom nájomnej zmluvy. A určite ani nebola, pretože Agras boli vlastní. A prečo, ako si môže Agras, to nie je proti vám, ja len aby sme si to vysvetlili. Ako si mohol Agras prenajať niečo, čo vlastnil? To je právnický nezmysel. Spýtame sa to, svetká. Pán sudca, ste veľmi láskavý, ale nechcem prázdnu otázku takú, ale jednoduchšiu otázku poviem. Z čoho vychádzate, pán doktor, môžete sa povedať s pánom advokátom, že parcela 662/1 bola predmetom nájomnej zmluvy s Agrasom a súčasne s spoločenským družstvom Vinnica. Z čoho vychádzate? Identifikácia parcel nemôže, pretože tam bol geometrický plán. Identifikácia parcel v tomto prípade nemá žiaden právny význam. Ja viem, že tomu nerozumiete, ale z čoho vychádzate? Lebo keď som chodil na tú parcelu, hej, tak mne to je, pre mňa je to jedno, že či má to 662, alebo 773. To nie je jedno, pán doktor. Táto parcela sa obhospodarovala, nič sa na nájomných podmienkach nemenilo, preto nemal som... Ale z čoho vychádzate, že bolo to predmetom nájomnej zmluvy? Mám znovu hovorím, pán doktor, to je ľahké pochopiť, že Agras, ktorý bol už v roku 99 v júni vlastníkom parcely 662/1, nemohol ako vlastník si ju sám prenajať. A nemohol mu ju len prenajať váš otec, lebo nebol tiež vlastníkom, aby ste ju neprenajali. A takto prešlo v takomto skutkovom právnom stave do nájomnej zmluvy z PD Mlynica. Pán doktor, to nie je fakt proti vám, to len si vyjasňujeme tieto veci. Lebo tu nebol nikdy predložený dôkaz, že tá parcela bola predmetom nájomnej zmluvy, len hovoríte, že fakticky. Takže otázku poslednú, ktorú chcem sa položiť. Pán doktor, čo vy rozumiete pod výrazom, že tá parcela bola obhospodarovaná? No, že sa tak pravidelne sa kosila. Čiže len kosila. Áno. Ďakujem. Cieľku. Toto je môj obhospodarovaný výsledný, to, že tá celá bola takto. Hej. Vy hovoríte stále o parcelách, ktoré ste zdedil, ktoré ste teda daroval si zmluvu za titul a ktoré viete vy zidentifikovať prírodne. Áno. Tak? Áno. Žalobca uvádza. Ja stále hovorím o parcelách, ktoré daroval môj otec a ktoré ja osobne viem v prírode zidentifikovať. Áno. Čiže z toho dôvodu, to hovorím teda kvôli tomu, že nám profesorovi, jednoducho, vy stále hovoríte o týchto parcelách, bez hľadu na to, ako mám číslo, ako bolo. A vy ste stále bol teda v tom mnení, že tieto parcely prenajímate? Áno. Áno. Lebo keď mi príde za to nájom, není dôvod, aby som nad tým mal pochybovať. Ja som stále bol domnívam, že ide o parcely, ktoré ja viem, že som povedal, že nemal som dôvod, aby mi pochybovať. Ale to tvrdenie zástupcu, ktorý sa ma zakázal, že ako mohol Agras prenajať niečo, čo už patrilo podľa... Neviem.
Ja sa neviem vyjadriť. Pán doktor, aká je hodnota tohto sporu na pozemku dnes podľa vás? Neviem. Neviem, tu, mne sa nikdy nejednalo o cenu toho pozemku, ale to je principiálne. Ja sa pýtam, či na principiálne, viete, pretože, že to je dedičstvo. Pretože mediálne sa objavila suma 1 000 000 eur a tento pozemok má takú istú hodnotu, ako mal v čase, keď inžinier dneska kupoval. Tam nie je nič. Preto sa pýtam, či o tom viete. To, čo je v médiách, nie je na súde. To nie je teda na súde. Môže to mať vtedy, keď sa tam dajú inžinierské siete a sa to preklasifikuje časom. Ale tu je trošku, keď už sa rozprávame o tom, tak... Ja som nikdy o tom neuvažoval, že túto parcelu predám. Je to dedičstvo. Pán profesor, my žijeme tu v tomto tejto oblasti a jednoducho tie ceny sú... A neviem tiež, aké prestavujú. Je to dedovízeň. Žalob sa teda uvádza, mne nikdy nešlo o hodnotu tohto pozemku, o ich cenu. Je to vyzerá. Je to majetok mojich rodičov, prarodičov. A tvrdím, že som tam nezákonne prišiel. No čo moja? Žiť, mohla by som sa to matka. My sme ako pôvodne manželov. Majetok. Dobre, pani Zlatá, ale ako matka... My sme ako... Ja viem, ale neviem, či navrhovala strana konania, nejako svetlo, nie ste ani častička konania. Čiže veľmi rád, vzhľadom na vaše šediny, by som vám dal možnosť... Veľmi krát, ak by som len k tomu sa vyjadila. Ja viem, ale proces tým poriadom od súdu. Áno. Nepripúšťam. Dobre. Je všetko, pán doktor. Prosím. A znovu teda opakujem hosťov k vám, že týmto ukončiac tento výskup už vy nemusíte sa pojednať, už nie ste povinni, ale máte právo zúčastkovať sa pojednávať, pretože máte zás. Pán inžinier Tiskár, pojďme na to. Inženýr Andrej Tiskár, narodený 1963.